Mikulášske zľavy pripravil Žilinský samosprávny kraj v spolupráci s 11 subjektami v cestovnom ruchu v týždni od 6. do 12. decembra. Regionálnu zľavu pre verejnosť pripravili na Liptove Thermal Park Bešeňová, kúpele Lúčky či Aquapark Tatralandia. Čo sme veľmi uvítali a vlastne aj týmto sme chceli trošku zvýšiť aj návštevnosť. Ľudia veľmi obľubujú Tatralandiu aj čo sa týka vlastne návštevy mimo sezóne, nakoľko veľmi radi chodia relaxovať do termálnych vôd. Taktiež by sme ich chceli pozvať na otvorenie dvoch nových tobogánov, ktoré otvárame 1. januára. Sú novinkou na Slovensku, sú so svetelnou lečou. Týždeň zliav mohli návštevníci využiť aj v lyžiarskom stredisku Ski Park Ružomberok, ako aj v penzióne Drak v Demenovej, kde ponúkli 20% zľavu z cenníkových cien. V rámci vianočnej akcie ponúkame pre klientov lyžiarskeho strediska možnosť zakúpenia výhodných sezónnych a 10-dňových skipasov. Táto akcia prebieha v priebehu mesiaca december a potrvá do 24.12. Akcie počas celého týždňa pripravili aj kúpele v Turčianskych Tepliciach, lyžiarske stredisko v Jasenskej doline, Meander Park v Oraviciach ponúkol zase deťom do 14 rokov možnosť okúpať sa zdarma. Do mikulášskeho balíčka zliav sa zapojili aj hotel Dubná skala v Žiline so zľavou na kozmetické procedúry, hotel Vila Nečas v Žiline ponúkol zvýhodnenú cenu na wellness balíček a hotel Holiday Inn v Žiline akciové ceny na ubytovanie, gastronómiu či relax. Na dielku spestrilo aj zvýhodnené vstupné na kultúru v múzeách v zriadovateľskej pôsobnosti kraja spolu s Liptovskou galériou v Ružomberku.